Takže ešte raz vítam vás všetkých veľmi srdečne na premietaní o vanilkových ostrovoch. Vanilkové ostrovy, tento termínus technicus nie je známy na Slovensku, prvýkrát ho počujete, ale spadajú do ňoho veľmi luxusné, luxusné ostrovy Seychely, Reunion, Mauritius. Tieto sa nachádzajú v Indickom oceáne. Indický oceán je tretí najväčší oceán na našej planete má 74,5 milióna kilometrov štvorcových a patria tam indonéske ostrovy, patrí tam štvrtý najväčší ostrov na svete, Madagaskar prvý, vieme, že najväčšie je Grónsko, potom mať Pap Papu alebo Gvineu, no Gvineu ostrov, Borneo a štvrtý je Madagaskar, obrovitánsky ostrov. Ale patria tam aj maličké ostrovčeky, o ktorých vám budem rozprávať. Jedna z takých mojich záľub, mám všelijaké na tom cestovaní záľuby, povedzme, že sa nechám strihať, v jednotlivých krajinách alebo zbieram perské koberce, rôzne sošky africké. A jedna z tých záľub je to, že hľadám najkrajšie pláže sveta. Keď som bol na prvej ceste okolo sveta, tak sa mi podarilo dostať na jeden ostrov s takým záhorackým menom, že aj tu taký. A nachádza sa v Kukových ostrovoch. A tam som prišiel a zrazu som bol v bazéne, ktorý mal e, rozlohu niekoľko hektárov. Dobre, ste vlastne nejak popás vo vode, aj to krásny, niekedy tam chodíte, je to naozaj podľa mňa najkrajšia laguna. Dobre, aj tu taký, dá sa tam relatívne ľahko dostať. Známa je Bora Bora v Tichom oceáne. Ja som prešiel skoro celý svet, čiže bol som na množstve takýchto ostrovov, v Palau a tak ďalej. Ale čo konkuruje Tichému oceánu je práve Indický oceán. Najkrajšie pláže môžete nájsť v Indickom oceáne, na Maldivách povedzme. Ale teraz ja vám budem rozprávať o jednej veľkej konkurencii a to sú Seychely, Reunion a Madagaskar. Mauricius. Uh, doletíme na sešeli a hneď, kto ste boli na uh, Maldivách, vidíte ten rozdiel. Maldivy to je placka. Máte najvyšší vrch je kokosová palma, nič vyššie není, možno strecha vášho hotela, ale tu máte vysoké, vysoké vrchy. Seychely sú vraj tým miestom, kde sa Gondwana rozdelila a Uh, je to najbohatšia krajina na počet obyvateľov na, v Afrike. Čiže Sejšely sa nachádzajú v Afrike. Um, je to najmenšia, najmenšia krajina rozlohou celej Afriky. Má len 459 km štvorcových. A je to veľa ostrovov. Sejšely nie sú jeden ostrov, je to 115 ostrov Čekov, rozdelených 4 stupne južne od rovníka. Väčšina sú teda uh, takéto horské, no a potom na juhu sa nachádzajú ostrovy toho atolového, atolového rázu. keď idete z letiska, tak všetko trvá tak maximálne 20 minút. Uh, na najväčšom ostrove Mahé. toto má zvýrazňovať vlastne tri najväčšie vetvy ľudí. Tento pamätník sú to jednak Černosy, a potom sú to indickí pristahovalci a bieli, bieli kolonizátori. boli prvýkrát objavené v roku 1500-2506 s Portugalcami, potom tam dlho nikto nebol, až vlastne v asi 18. storočí prišli Francúzi a preto väčšina pláží, väčšina miest má francúzsky meno, napríklad teraz sa pozeráte na pláž Bon Bajon, ktoré má francúzske meno, ale potom e, dohodou v Paríži e, boli prisúdené Seycheli Britom, a preto sa jazdí na ľavej strane, majú britský parlamentný systém, e, britský školský systém a vlastne veľmi sa tam dohovoríte ľahko angličtinou, aj keď domorodci rozprávajú e, kreolčinou. Vítajte na Sejšelách, vítajte v Raji na Zemi, vítajte na ostrove lásky. Na ostrovoch lásky, takto sa Sejšely nazývajú ostrovy lásky. My prichádzame v noci, lebo sme prišli do Bavajon bon noci a toto je vlastne náš základný hotel, hotel Beržaja, ktorý sa nachádza v absolútnom strede pláže Bonvajon. Keď vojdete dovnútra, tak tie hotely majú veľk, veľkú halu vlastne. Nie sú to tie najluxusnejšie hotely, ale toto je tiež 5 hotel, ktorý má neviem prečo také krátky názov, že H, H, hotel H, hneď vedľa vlastne nášho Beržaja a je tam ešte Meridian vlastne v jednom z týchto hotelov vždy bývame. Toto je pláž, ktorá je najdlhšou plážou na, ostro, na ostrove Mahe a, a má neuveriteľne jemný piesok. Čo je dôležité, je to veľmi bezpečná pláž. E, samozrejme sme v prostriedku oceánu, takže zraloky sú tu, ale na tejto plážine e, viete, že dá sa tu veľmi ľahko plávať, keď ste niekde v tichom oceáne. Proste to není Chorvátsko. He. Keď ste v tichom oceáne, bol v indickom oceáne a keď ste dobrý plávec a plávali by ste... E, 90 stupňov z plážu, kilometr do mora, dostanete sa do nejakého prúdu a neviete sa často odtiaľ dostať preč. Ale táto bomba je veľmi, veľmi, príjemná pláž, čiže keď plávate 500 metrov, tak je to OK. Dobre, ale nesmiete plávať kilometr, aby ste sa nedostali na to burlivé, burlivé, more. My sme tu každý deň behávali vlastne od hotela Meridian, ktorom sme spali, až po indické reštaurácie, 2 km hore, dole, bosy nikde na svete, to vám môžem povedať, nenájdete jemnejší piesok ako na Sejšeloch. Je to zrejme tým, že tie, že je to tak staré, dobré, a že tie žulové hory sa tam toľko, toľko, drobili, čiže inde je ten piesok koralového pôdu a tak ďalej a tu je to, tu je to úplne, úplne jemné a naozaj najbelší piesok, aký som kedy videl. To všetko je, sú zábery vlastne na tú našu pláž Bombajon, keď vidíme z nášho hotela, tak toto máte, je to veľmi fajn. Tiež vlastne niektoré tieto modré pláže sú tým, že sú veľmi plitké a keď prídete do tej pláži, tak ste tam len po členke po ale nie je to, to normálne vojdete a dá sa plávať, čiže je to taká podľa mňa veľmi dobrá, dobrá pláž. Samozrejme, keď ste v takejto destinácii, treba sa vyskúšať potápať. Najväčšia biodiverzita na svete je na ostrove Atauro, ktorý patrí k východnému Timoru. Je to najmladšia krajina Ázie, ale sešili sú tiež veľmi, veľmi dobré na potápanie. Známe sú tým žralokom obrovským, ktorý je iba plankton, ktorý je ten milý, milý, dobrý žralok. Čiže Seychely sú aj naozaj maximálne bezpečné. My sme tam boli teraz na veľkú noc s deťmi a vybrali sme sa niektorí potápať, niektorí šnorchlovať. Aj keď ideme ešte asi pol hodinu, tak Karolina má už teraz šnorcha pripravený. Uh, uh, Potápali sme sa, veľmi sú tam kvalitné služby. Keďže Seycheli patria k e, jedným z najdrahších destinácií, čo sa týka dovolenky na svete. Ja to volám, že to je také Lamborghini medzi dovolenkami. Všetko je tam o mnoho drahšie ako inde. Neprimerane drahé. Dobre, spätné zrkadlo Lamborghini stojí to, čo celá Škodovka podľa mňa. Dobre, no, podobné je to tu. Je to, je to, je to všetko je to e, veľmi drahé, ale tým pádom majú veľmi dobrú kvalitnú výstroj. Toto bolo miesto toho nášho, nášho a naozaj veľmi pekný šnorcheling, jeden z najlepších, aké som ja na svete, na svete videl. Uh, ideme naspäť a človek sa úplne teší, až by spravil nejaký kotul, kotul dozadu. Uh, no a toto je, toto je tá naša pláša, ale z našej pláže musíte vyraziť ďalej. Veľmi ťažko sa to ľuďom robí a ja poznám ľudí, ktorí prišli na Sešeli, odviezli ich do jedného hotela, buď tam išli loďov, alebo tam proste doleteli, nejaký malý ostrovček a sú v tom svojom hotele a nechybu sa ďalej. Ale treba, treba, vidieť a preto my vyrazíme cez vrchy a ideme smerom do hlavného mesta Seychel, ktoré sa nazýva Viktória. Je to, to je to mestečko dole. Viktória má dnes okolo 26,5 tisíc obyvateľov mestečko, ktoré prejdete aj za 10-15 minút pešo. Takto vyzerá centrum Viktorie, tam na tej strane na konci je začiatok a tu, kde som ja, je koniec Viktorie. Najznámejšou stavbou sú strede britské hodiny, aby ste vedeli, že to britská kolónia, je to absolútny stred mesta, odtiaľ je 100 metrov tam, 100 metrov tam a koniec. Najkrajšia budova je táto, je to múzeum a pred ňou stojí táto malá soška kráľovny Viktorie. Aby ste vedeli, mesovala Viktória, áno, po tejto kráľovnej Viktórie. Stred Viktórie, kostol, toto je evanelický kostol svätého Pavla. Sejšely sú opäť veľmi bezpečnou destináciou práve preto, lebo 90 obyvateľov sú rímskokatolíci z opary evangelikov. čiže je to, je to veľmi bezpečné. Toto je katedrála vo Viktórii. Toto je taká procesia, boli sme tam na Veľkú noc a je to veľ, veľmi fajn, ja mám ja rád takéto procesie a vlastne každú Veľkú noc sme niekde, je to veľmi zaujímavé, aj teda veľ, veľmi fotogenické a uh, sejšeli teda sa hrdia tým, že sú absolútne bezpečné vo všetkých, všetkých ohľadoch. To je jedna, teda taká, jedna z tých pozitívnych vecí. Um, Celý rok je tam rovnaké počasie, takže je jedno, či idete vy na, na Veľkú noc, alebo idete tam na Silvestra, alebo idete alebo v auguste, ste na rovníku, tým pádom teploty celoročne sú 30C a dažďová sezóna je vlastne rovnaká, stále je tam, stále je tam rovnako. Um, taká exotika, čo ešte zobrať, taký najlacnejší suvenír je možno poslednú o pohľadnicu. Viem, že posielate uh, WhatsAppy a už... Uh, na Instagram prispievate, ale kúpiť si nejaké sešovské známky a poslať to domov, tak je to predsa len veľká exotika. Na sešeli stále chodí veľmi málo turistov. Ja som bol e, v Notre Dame, bol som tam necelých 12 hodín potom, čo vyhorel, tak som to chcel vidieť, som tam doletel a Notre Dame navštívi 14 miliónov turistov ročne. Čiže za týždeň toľko ľudí, čo navštívi Notre Dame, tak to je celoročný turisti, čo prídu na Sešeli. Za týždeň Notre Dame. Dobre, čiže stále je tam málo ľudí, lebo Sešeli sú veľmi, veľmi ďaleko. Sú 2000 km od africkej pevniny, to je podobne ďaleko ako Galapágy od juho, uh, od brehov Južnej Ameriky. A preto sa Sešeli, ja ich tak nazývam, že sú to Galapágy Afriky. Preto, lebo sú veľmi, veľmi zvláštne a žijú tu tiež veľmi zvláštne živočichy, veľmi zvláštne endemity. Najkrajšia vec, čo sa mi páčila na Viktorii, bol tento trh. Uh, odbočíte vlastne z tej hlavnej cesty, z je Albert Street, odbočíte doľava, lava, 70 metrov a máte tento Clark Market. Tie ryby, je ich tam strašne veľa a naozaj je tam neuveriteľne dobrá, dobrá atmosféra. Množstvo rýb, množstvo čerstvých rýb. Uh, vidíme o poschode vyššie, kde si môžete vybrať typickú kreolskú stravu. Buď si dáte teda nejaké kary z chobotnice, preto lebo je tam aj indický vplyv, alebo si dáte karpáčo z tuňaka, no, alebo si dáte nejakú inú súrovú alebo pripravenú catch of the day. Ano, si to zbehnú dole, kúpia to tu. Je to najbohatšia krajina na HDP na obyvateľa, ale takto na prvý pohľad to vy nevidíte. Vidíte to na cenách hotelov preto, lebo najdražší all-inclusive hotel na svete sa nachádza na Seychelloch. Toto je tá naša reštaurácia o poschode vyššie na Clas a opäť sme na našej pláži. E, deti, šantia naše a e, vy si môžete dať drink Slow Turtle, lebo všetko je také, všetko spomalené. Pre našim hotelom sú tieto koritnačky, to sú práve tie endemity, ktoré som spomínal. Na Galápagov boli tiež koritnačky a je to jeden z najstarších živočíchov, ktorý sa 200 miliónov rokov prakticky nemení. Ale najstarším žijúcim živočíchom na svete je koritnačka zo Seychelles. Je to Jonatán, ktorý žije teraz na Ostrove Svetej Heleny. Je to, ten, uh, je to tá koritnačka z atolu Aldabra. Aldabra je môj snom, dostať sa niekedy. Je to dosť drahá destinácia, stojí to vyše 50 tisíc dolárov dostať sa tam. Ďalším endemitom, ktorým sú sešeli známe, je tento orech, ktorý vám, neviem, či pripomína zadok, alebo pán muženy, coco de Mer. Uh, je, to, je, je to vlastne typická, typický, typická rastlina, typ, typický orech Seychelles, je to najväčší plod na našej zemeguli, ktorý váži až vyše 40 kg. Keď ho budete kupovať, určite kúpte tento s týmto označením, s týmto certifikátom, lebo keď kúpite na čerom trhu nejaký, takže väčšinou to môže byť falošné, som sa delil, že, ako, že áno, že oni to dokážu z dreva vyrezať, ale zoberú vám to colníci. Prečo falšovať kokosový orech? Ja keď chodím po týchto po Afrikách, tak kokosový orech kupujem za 1 dolar. Dobre, to je moja cena. No tento stojí 400 600 eur. No, pretože sa to oplatí kúpiť. To, čo som vám hovoril, preto Lamborghini medzi, medzi dovolenkami lebo všetko je tu trošička drahšie. Keď chcete vidieť, vidieť Seychely, nestačí ostať na ostrove Mahe, Musíte vyraziť preč. Ideme do prístavu, sme teraz na ostrove Eden, na takom luxusnom ostrove, na tým sú kopce a na vrchu toho kopca jeden obrovský palác patrí najbohatšiemu uh, Arabovi z Abu Dhabi je to najbohatší človek Spojených Arabských Emirátov, je to šej Kalifa, ktorý tam hore má e, svoje, svoje, sídlo. No nasadneme na špeciálnu rýchloroď, ktorá má motory 2x300 a mierime 45 km severne na druhý najväčší ostrov, Sejšel na ostrov Pralín, píše sa Praslin, číta sa Pralín. A práve na Pralíne sú tieto endemické, endemické orechy. Pod vami pláva veľmi veľa rýb, pod vami plávajú korytnačky. Dobre, Sejšely naozaj sú tým rajom rajov, ako sa oni, oni prezentujú. No a ideme na tento ostrov, kde sa e, nachádza Majové údolie, ktoré je pod patronátom UNESCO. Keď zbierate UNESCO, poznám aj takých, tak sú dve veci na Sejšeloch. Jeden je práve toto Majové údolie a druhým je ten atol Aldabra, z ktorého sú tie najstaršie, najstaršie korytnačky. No a tu sme v Majom údolí a toto je ten Coco de Mer. Keď zasadí, zasadíte palmu, tak kým vyraší, to trvá 5 rokov, kým sú plvé plody, kým, keď začnú ráziť 25 rokov a 50 rokov, až 55 rokov trvá, kým ten plod narastie. Potom sám odpadne. On odpadol, ale dostal sa do mora a keď chodili moreplavci kedysi, tak vlastne nachádzali orechy, ktoré vyzerali ako ženská panva vo vode tak si mysleli, že je to nejaká, nejaký strom, podvodný strom, preto ho nazývali, že morský orech, Coco de Mer. No až potom zrazu objavili malinké ostrovčeky a zistili, že to teda není morský strom, ale že to rastie na tomto ostrove pralin. Máte mužskú palmu, ktorej, ktorá vyzerá, ako keby tam bol penis, a potom máte teda túto, túto ženskú palmu. Ostrovy sa, teda stromy sa dožívajú až 150 rokov a každý tento orech predávajú teda za 400 až 600 eur. Ako to vyzerá ten orech? Čiže to je to majové, majové údolie. No a takto, takto vyzerá vlastne tá, ten jednotlivý orech. Ale toto vidíte, že nemá 40 kg. Ale keď tie orechy dáte spolu, tak toto je ten plot 40 kg. Dobre, takže vy máte tie jednotlivé orechy, to čo predávajú za tých 400 a 600 eur, tak to je delené 3. Čiže za jeden orech Zároveň 1200 až 1800 eur, takže vidíte, že sú dobrí obchodníci. No ale musíte navštíviť samozrejme toto údolie, keďže je pod patronátom UNESCO a aspoň sa dotknúť tohoto kokosového, kokosového orecha. Zároveň na Praline sa nachádza táto pláž. Je to Ans a je to považovaná za jednu z piatich najkrajších pláží na svete. Prečo? No opäť je tam krásny prístup do mora, je to tým, že ten piesok je absolútne belostný, um, tým, že sú tam tieto krásne veľké kamene a vždy keď máte nejaké uh, súťaže o najkrajšie pláže sveta, tak práve táto jedna pláž sa tam dostáva do toho, do toho top 5 uh, dlho, dlhoročne, pravidelne. Takže toto je na tom ostrove Paralín. Ale najznamejšia pláž na, cel na celom svete a určite na Sešeloch je práve táto. A táto pláž hovoria, že to je ten, ten raj, ten paradise, tak tá sa nachádza na ďalšom ostrove. Takže nestačí vám ten ostrov Mahé, ostrov Pralín, ale musíte ísť na ďalší ostrov, ten sa nazýva Ladik. Všetko celkové na Seychelách od sebe rozprávajú ako ostrov lásky, ale aj toto je, že je to uh, pivo je varené v raji. Áno, pivo je varené v raji, čiže nehovorí, že Made in Seychelles a Made in Paradise čistia nám topánky a vyrážame do prístavu a opäť našou rýchlou loďou mierime na ďalší ostrov Ladik. Je tam veľa doprav, je tam veľa teda detailov, ktoré musíte mať, keď nie, tak neuvidíte toho na Seychelloch veľa. No a prichádzame na ďalší ostrov, ktorý je štvrtým, štvrtým najväčším ostrovom Seychelles a toto je Jetty, toto je prístav. Je to ostrov, kde všetci chodia na bicykloch alebo na takýchto kreolských drevených, drevených vozítkach. Dobre sa najeme a prechádzame krížom cez ostrov. Toto je cintorín, kde sú pochovaní prví osadníci. Tí prišli z reuniónu na ostrov, na ktorý sa chystáme teraz. Uh, prišli sem, lebo na Sešelách predtým, ako prišli kolonizátori, nikto nežil. Nikdy tam nikto nežil. Až prví kolonizátori z reuniónu a tri si priviezli vlastných otrokov jednak z Indie, z Pondičery a jednak teda, to boli francúzi z Pondičery a jednak teda afrických otrokoch zo svojich kolónií, a tí osídlili uh, sejšely. Uh, ten ladig je veľmi romantický ostrov. My povieme, že skapal pes, môžete sa pozerať na to z tej strany. A na druhej strane je to extrémne romantické. Všade je piesok, ľudia a chodia, tak chodia na bicykloch. Uh, všade obrovské kokosovíkové palmy. Uh, pozeráme sa, ako sa vyrába tá kopra. To je tá bielo, biele vnútro kokosových, orechov a ideme opäť pozrieť korytnačky, ktoré sú predstupom na tú známu pláž. E, každý ten ostrov, tá korytnačka vyzerá inak a tieto sečovské viete rozlíšiť oproti tým galapáchským podľa tvaru hlavy a tým, že na tom pancieri zo zadu tu majú takú jednu, ešte tú doštičku, doštičku navyše. E, každopádne je to, je to zaujímavé. Ten Jonathan, ktorého som spomínal, najstaršia korytnačka na svete, typnite si, koľko má asi rokov. Najstarší živočich žijúci. No, 187, dobre ste. Lebo Crash, crash v Nemovi hovorí, že má 150 rokov. Dobre, tak týto, týto má 187 rokov a Jonatána stále, teda je to žijúca. Koritnačka je starší ako Low Sam John, ktorý je najznámejšou korytnačkou Galapag. Low John. No, fotíme si mobilom na Instagram korytnačky, krmíme ich. Pozeráme, ako šprintujú k jazierku a potom šprintujeme my ďalej. E, rozprávame o vanilkových ostrovoch a tak musíme samozrejme navštíviť vanilku. My tej vanilky sa nezbavíme, jeme ju v čokoláde, pijeme vanilkové rumy. Normálne treba vidieť vanilku. A toto sú vanilkové plantáže. Vanilka je vlastne orchida a je to jedna z unikátnych orchideov, je popínama. a vyzerá to skoro ako fazula. A neviem, či ste vedeli, ale kilo vanilky je v dnešnej dobe drahšie ako kilo striebra. A preto možno aj Vanilkové ostrovy, ktorý, ktoré vlastne m, sa hrdia ako taká luxusná svetová prímorská destinácia. Uh, Kedy si sa najviac vanilky, ktorá pôvodne pochádza z Ameriky, zo Strednej Ameriky, tak sa pestovali na Madagaskare, ale tam prišlo jedno, jedno ničivé vlastne uh, taká, taká, cyklón a zničil vlastne tú vanilku a preto teraz najlepšia vanilka sa práve pestuje na Seychelách, Reunione a Mauriciu. Takže toto sú vanilkové ostrovy a my sa vydávame na tú známu pláž s týmto strašným dlhým, dlhým názvom. Vidíte to? unsourced argent, čiže pláž e, plná, plná, peňazí. E, verím, že aj hej, lebo pred sme museli zaplatiť poplatok a prichádzame, dostali, bolo to v cene toho celého výletu, čiže bolo to nejak málo asi, ale dostali sme taký, taký náramok, a vtedy sme mohli prejsť. E, ja som sa veľmi vždy divil, lebo túto pláž je to najfotografovanejšia pláž na celom svete. A vždy to nejak inak odfotili a vždy, väčšinou tí ľudia, keď máte nejaký Notre Dame, Taj Mahal, tak odfotia už podobne, ale túto pláž vždy inak. Až som neskôr pochopil, prečo to je, e, toto je také typické, áno, na tej pláži, to je typické sejlšelské, čo nenájdete na Maldivách, nenájdete na Tahiti, nikde, musíte znasejšeli, aby ste takéto tieto oblé žulové kamene videli. No a preto je to e, také známe, že a, e, tá pláž je tak fotografovaná, že vlastne ona je vyše kilometra dlhá a idete vlastne paralelne, je takýto chodníček a vy týmto chodníčkom idete, dá sa povedať, z jednej plážičky na druhú plážičku. A tí ľudia prechádzajú tam na ľavé mora, vy prechádzate takto krytý e, pred slnkom a idete ďalej a naozaj každý z vás si tu vie nájsť tú svoju malú plážičku, to svoje malé zákutie s tým absolútne bielým pieskom. Ja tam sedím, tam to žlté to som ja, my obi more e, no objíma, alebo obmýva. A tak, jak tú skalu, lebo vidíte, že je to tam, už dlho musia obmývať more túto skalu. A čítam si, bolo to, bolo to veľmi, veľmi uh, milé. No ale tuto máte tie nutlivé zákutia, som sa snažil náchodiť s absolútne bielým pieskom, s absolútne jemným pieskom. Taký jemný piesok som nikdy na svete nevidel. A už aj potom na Mauricius, čo je krásne, už taký jemný piesok už není. Čiže keď máte radi úplne toto to top, to, čo je to Lamborghini, keď to viete ohodnotiť, tak treba ísť na Seychelles, aj keď sú drahšie ako všetko ostatné. Ansors the Argent, e, najfotografovanejšia pláž na našej planéte. Čiže toto vidíme na tom jednodňovom výlete, kde ideme to rýchlo loďou, super jachtou, vlastne na ostrov Pralín a Ladik a vraciame sa smerom na Mahé bicyklami. Prechádzame krížom ostrovom ešte Ladik, a blížime sa do jetty e, posledných e, domorodcov na bicykloch, už všetkých poznáme, tam naozaj je naozaj pár ľudí, no a odchádzame jachtou späť a dostávame sa teda e, opäť na Bovajón. E, posledná rozlúčka, už sa všetci, všetci, poznáme, vyplávané kokosové orechy a úžasná romantika. Preto sa hovorí, že na Sejšeloch, keď si dávate diamantový prstienok na zasnúbenie, tak vlastne vaša sladovná cesta by mohla byť na Sejšeloch, lebo to je ostrov lásky, zaručenie to funguje. Toto je náš, náš hotel a míňame posledné sejšelské rupie a odlietame ďalej samozrejme na, na, čo iné, na rum, taká makabej. Zaujímavé je, že väčšinou ten biely rum je lacnejší, tmavý je drahší. Tu som sa pýtal, stáli 19 eur flaška a nechápali, že sa pýtam, prečo by mal byť tmavý drahší, lebo tu, tu je to rovnaká cena všetkého, ináč výborný rum. Tu som vám pre vás spravil mapu, aby ste videli, kde to je. Tie sejšely teda sa nachádzajú 4 stupne južne od rovníka, čiže celý čas sa pohybujeme na južnej pologuli, ale odtiaľ odlietame na ostrova Reunion. Ten let je 1800 km. 1800 km je ako zo Žiliny na e, Severný polárny kruh. Dobre, je to ako z Bratislavy do Afriky. Čiže je to obrovský, dlhý let. No a my preletíme a pristaneme na letisku Roland Garo. Ne, Nepomeli sme sa. Roland Garo je jeden hrdina Prvej svetovej vojny, letec, podľa ktorého je nazvaný aj tenisový tunaj Antukový v Paríži a tu sa narodil. Či narodil sa na reunióne, vyťahnete občiansky preukaz a vstupujete, lebo sme v Európe. Je to najvzdialenejší kód Európy. Je to niečo podobné, ako keď priletíte do francúzskej Guajany, ktorá je na severe e, Južnej Ameriky a vlastne vstúpite na občiansky preukaz, platíte eurom a ste v Európe. E, prechádzame jednou cestou, ktorá stojí 1,6 miliardy dolárov a ktorú platí Európska únia a hovorí sa, že je to na kilometr e, najdrahšia cesta na svete, dokonca drahšia ako slovenské diálnice. E, Prídete na reunión, hneď sa stretnete s takýmto tričkom, ktoré vám hovorí, že prežil som reunión. E, Nalavo vás môže zasypať copka, lebo sa to stalo, že tá láva stále na juhostrvá chrlí a príde až na cestu. Ale u vás môže štipnúť komár a preniesť na vás horúčku dengue oveľa nebezpečnejšie je, keď zjete ale nejakú papriku, lebo naozaj čili z reunionu má najviac toho kapsiocínu, je jedno z najsilnejších čili na svete. No a potom žraloky. Hovorí sa, že keď ten žralok ide z Austrálie do Južnej Afriky, tak je strašne hladný a najhladnejší na tom reunióne. 16% útokov žralokov vo svete, čo bolo od popísaných, tak bol popísaný na reunióne. Čiže keď chcete ísť, sa kúpať na Reunion, dá sa to, ale radšej vám odporúčam toto spojenie, kúpať sa na sešelo, kúpať sa na Mauritius a Reunion využiť to, na čo je najlepší. A to je príroda. My sa dostaneme z hlavného mesta Saint-Denis do Saint-Pierre za hodinu a pol. Reunion je jediný ostrov. Seychelles bolo 115 ostrovov, Reunion je jediný ostrov, ale je 5 krát väčší ako, ako Seycheli. Vyzerá to tam ako v Afrike, to by ste si povedali, že toto môže byť niekde na Côte d'Azur, nejaký prístav Kán. E, toto je náš hotel, veľmi, veľmi kvalitný hotel. E, toto bola reštaurácia, naozaj vynikajúca. Francúzské reštaurácie sú vždy výborné. Jazdíme na pravej strane, platíme eurom. E, Pristahovalci sú opäť e, černosy, ale nájdete tam medzi nimi aj Belocho, to sú také pubišky a vidíte, že to sú reuniončanky a je medzi nami aj totálne biela blondinka. Sampier, Pierre, hlavné mesto juhu, kde musíte prejsť na juh. Keď ostanete na severe, tak na severe nie je tá pekná príroda. Najkrajšia príroda je práve tuto na juhu. Dáte si nejaké ryby v reštaurácii, možno francúzské pivo a vyrazíte na pláž. Ale pláž, už není taký jemný piesok. Pozrite sa, ako vyzerá. Hej, už to není to, čo je na Seychelloch e, je to rýf, čiže Sampier pier nebol nikdy útok žraloku, lebo žralok sa cez tento rýf nedostane. Tie vlny majú výšku až 5 metrov. No ale čo je najkrajšie na Euróne, tak je to tá príroda. E, rastlinstvo, e, živočístvo, ale hlavne tie vrchy. E, práve tu sa nachádza najvyšší vrch Indického oceánu, Piton de Nash. Pyton uh, Piton de Nege je v preklade snežný, snežný, kopec, snežná hora. Má výšku 3071 metrov a naozaj je zasnežený. Čiže dole máte 25-30 stupňov pri mori, ale vy idete hore a hore môžete mať na vrcholku Piton de Nege sneh. Ale sem sa nechodí dohovor práve kvôli Piton de Nege, ale kvôli sopke, ktorá je ešte oveľa viac slávnejšia. Je to Piton de la Fournier. Je nižšia, čiže má len 2631 metrov, ale je to sopka, ktorá je jedna z najčinnejších sopiek na svete. Čiže chrli lávu a my keď sme išli, tak vlastne e, dva mesiace bola zatvorená a otvorili ju nejaký týždeň predtým, ako sme tam prišli a my sme samozrejme chceli sa dostať na jej vrchol. E, bohužiaľ nemám tu fotografie z krátera, preto lebo tak pršalo, že asi srejme všetko zahásilo a boli sme pripravení na dážď, ale neboli sme pripravení na takýto dážď. Uh, najviac uh, zrážok na svete je v indickom štáte Megalaja. Je to okolo 15 metrov za rok. Ale Reunion má množstvo uh, prvenstiev v dáždi tiež. Práve tu na Reunione napadlo za jeden deň 1,8 metra dážďu. Za jeden deň. Dobre, my, podľa mňa napadlo 1,7, teda čo sme tam boli my, lebo to bolo na, naozaj tvrdé. Každopádne boli sme nadšení, lebo vy prí, idete z toho uh, oceánu, idete do výšky 2360 metrov, podobne ako keď som bol na Havaji. Na Mau som vyšiel autom až na vrchol um, tohoto vulkánu a taktiež Reunion sa prezýva Krajší Havaj. Reunion je tým známitou prírodou no a my ideme, teda sme sa vybrali na Piton de la Fournier, ale za chvíľu sme sa otočili, lebo sme boli celí mokrí až, až poslipy. Dobre, sme na, naozaj boli absolútne, absolútne teda premočení. Ale zbehli sme trošku dole a to hneď e, bola veľká noc, domáci e, si opekali prasata, pili pivo, vyzeralo to aj nejaké francúzskej dedine. Dobre, tí ľudia mi pripadali ako francúzi kedysi. Dobre, že ako keby to tam nebolo bohaté, pritom reunión je veľmi, veľmi bohatý, keď hovorím o Seycheloch ako najbohatšej krajiny Afriky, tak do toho sa nerátajú ostrovy ako je Majot alebo Reunion, ktoré sú francúzské a ktoré sú oveľa, oveľa bohatšie. Takže takto, to, takto vyzerajú Reuniončania uh, na pred Veľkou nocou a táto pani uh, predávala uh, tie čili papričky. Mala také uh, malé zavarninové poháriky, som si kúpil tri a už teraz viem, že mi veľmi dlho vydržia. A pritom ja milujem čili, ale fakt, fakt, je to tvrdé, že... nevideli sme teda všetko na tej túre, ale rádate s tým, že keď pôjdete na reúniu, na túru, zmoknete. S tým, akože to normálne viete, že, že takto bude konec. Ale odporúčam vám jednu vec, ktorú musíte vidieť, a to je zobrať si vrtulník. Ste ste v Európskej únie, čiže ten vrtulník je dobrý ešte predtým, samozrejme, zahrať si v noci petang. Toto je ten náš hotel, bazén a neviem, či vidíte tie vlny, ale tie vlny majú naozaj 5 metrov a búchalo to a bolo to prekrásne, ako sa tam najlepšie, najlepšie sa tam spalo. Tu sme práve mali my pondelok veľkonočný, tak sme tie baby hádzali do bazéna, šibali ich, tak to vždycky spravíme obrovský rozruch všade a chodia ich ratovať, že čo to robíme, keď my bijeme dievčatá a my hovoríme, že oni to majú radi, že u nás je taký zvyk a oni, že odkiaľ ste, a my, že do Slovenska. <laughs> neviem, či je to najlepšia reklama. No ale, ale, ten vrtulník. Majú tu veľmi kvalitné vrtulníky, čiže sa nemusíte báť, že keď letíte niekde v africkej krajine vrtulníkom, neviem, či by som letel, ale tu je to veľmi bezpečné. A Uh, odporúčam zobrať si tú najdlhšiu cestu, je, trvá 55 minút a vlastne preletíte cez Piton de Neige, preletíte ce, cez Piton de la Fournier, aj cez Trou Fer, veľmi známe uh, z filmu Pala Barabáša, to je vlastne ten železný kanón, jeden z najťažších kanónov na svete, to všetko vlastne vy preletíte. Kúpite si tú najdrahšiu, ale my sme najdrahšiu nešli, oni sa tešia, oni išli, oni išli pred nami uh, tých 50 minút a videli celú, celý ten okruh. My sme už videli len trišvrťku okruhu, preto, lebo znova na tej sopke, kde sme sa nedostali, tak na tej sopke znova začalo pršať. To je také prekvapujúce, ale tam vám ja hovorím, že to je na 100%, že bude pršať. Tak už to pilot otočil, ale vrátil nám alikvotnú čiastku z tých peňazí a za nami, čo išli, tak tí už proste im zrušili celý let. Ale keď pôjdete, tak naozaj je to obrovský zážitok, lebo odletíte od mora a pre, preletíte cez tie, oni to volajú že sírky. Sú to vlastne kaldery, tie sopie kaldery, piton de než. okolo najznámejšieho mafat, kde sa viete dostať len vrtulníkom alebo dlho pešo alebo selazi a všetko to, čo by ste normálne dlho trekovali týždne, tak to vrtulníkom, vrtulníkom viete preletieť a je to naozaj, že nádherne. Tým, že tam prší, tak je tam veľmi veľa vodopádov, ktoré spadajú, dobré, tu sú stovky malých vodopádov, ohromná príroda, nedotknutá s obrovskými papraďami a je to, je to veľmi romantické. O reunióne som napísal blog, čiže na www.bubojska si nájdete, prežil som reunión a nájdete tam aj videá, aj vyjadrenie vlastne tých, čo lietali na vrtulníku, aké to je. Málo, kde chodím na vrtulník, ale na Havaji ho odporúčam a odporúčam ten vrtulník tu je to veľmi dobrý zážitok. Kupujeme poslednú čokoládu z Reunionu, ktorú oni tvrdia skromne, že je najlepšia na svete. Výborný rúm, samozrejme s vanilkovou prichuťou. No a odlietame z Reunionu ďalej. Ten rúm je strašne bezpečný, lebo tá flaša stojí 10 eur a je výborný, teda musím povedať. A letíme, letíme ďalej. Víte, že letíme len kúsok, letíme už len 45 minút a pristávame na ďalšom ostrove, na ostrove Mauricius. Tu sa platí mauriciuskými rupiami. Je to ostrov, kde väčšinová populácia je populácia Indov. Ostrov, ktorý je menší ako Réunion a ktorý sa nachádza až 2000 km od Afriky. Je veľmi vzdialený a ja sa priznám, ja som nečakal veľké veci od Mauriciu, ale bol som e, nadšený, absolútne nadšený. Možno že aj preto, lebo už základné cene, aj sme to nechali vlastne na tom zájazde Vanilkového ostrova, máme tento hotel, dal by som minimálne 6 hviezdičiek, e, je položený na najkrajšej pláži celého ostrova a je to a, absolútne úžasný hotel, naozaj že nie 5, ale je to, je to vyššia, vyššia kategória. Uh, súčasťou tohto hotela sú dve 18 jankové golfové ihriská a celé to tam vyzerá veľmi, veľmi príjemne. Bambusy majú všade na týchto miestach vyše 20 metrov. Ja pestujem doma bambusy, majú stále meter, neviem, neviem vyššie, to sú obrovské. A toto sú všetko moje fotografie, čiže nie je to žiadna uh, databanka, ale, uh, ale boli to moje fotografie. Keď sa pozriete na ten ostrov, tak my sa nachádzame na severo východ ostrova, ale ja odporúčam e, stať a odísť, teda z toho dobrého hotela ísť. Stalo sa mi raz, keď som bol v takých dobrých hoteloch, že som prišiel do autobusu alebo som tam sám, he, lebo nikto neprišiel, teraz prišli a vyrážame krížom cez celý ostrov na juho-západ. Predtým, ako sme Mauricius pripravili, tak sme ho obehli, týmto by som chcel zdať hold Tomášovi Hušekovi, ktorý je vlastne produkčným rejiteľom Bubo a Jožovi Zelizňákovi, ktorého poznáte, ktorý sa chodí premieta niekedy, ktorý je marketingový rejiteľ Bubo, ktorí to veľakrát prešli a našli tie najkrajšie pláže. Veľa z tých pláž vyzerá takto že máte tam hnedé more a to modré je až ďalej. Keď prší, tak vlastne tá, tá blatová voda sa vôjde do mora a keď neviete, kde tak sa vám môže stať veľmi ľahko nie, niečo, niečo takéto. Naša pláž vyzerá takto. Opäť moja, moja fotografia. E, vybrali sme sa teda na juhozápad ostrova, lebo treba tento ostrov prejsť. Je to najľudnatejší ostrov celej Afriky ale nebojte sa, má len 1,3 milióna obyvateľov, ale Indov je všade veľa, čiže tým, že tvoria väčšinu ostrova, tak preto oni sa dokážu napechovať s úsmevom všade. A ideme vlastne do Bonchery, do na plantáž a potom do Šamarelu, okolo najvyššieho vrchu Mauriciu, ten má len okolo, okolo 800 metrov, až do Šamarelu. Veľmi pekná cesta, kde uvidíte celý Mauriciu, ktorý je najrozvinutejším ostrovom keď program Seycheli, Reunion a Mauritius, tak je tam najviac cukrovej trstiny a by som povedal, že taká najväčšia snaha. Ten Reunion je trošku zničený tým európskym socialistickým prístupom, že tí obyvateľia majú vlastne všetko zadarmo a postavia vám cestu za 1,6 miliardy eur, tak na čo sa budete namáhať? Na Mauritius si tí ľudia robia všetko sami, to je najvyšší vrch tam vľavo pozadí a my prechádzame krížou tou prekrásnou prírodou. Všade sa nachádzajú takéto hinduistické chrámy. Toto je typická architektúra Severnej Indie, podľa by som až Biháru, lebo veľmi veľa tých Indov je práve z veľmi chudobného štátu Bihár, ktorý sa nachádza blízko Kalkaty, vlastne medzi Varanasi a je Bihár. My stojíme v strede ostrova na mieste, ktoré sa volá Ganga Talao. Uh, nemôžete to minúť preto, lebo táto socha má výšku 33 metrov. Je to jedna z najvyšších uh, svoch na svete. Je to bohyňa Durga, manželka boha Šivu, uh, ktorá leží na Tigrovi. Toto je boh Šiva, je manžel, známy, ničiteľ a zároveň tvorca, tiež 33 metrov vysoký. Ten známy jogín, ktorý, ktorého zviera, ktorom chodí, je byk, ktorý sa volá Nandy. Uh, Pôvodne bol Šiva zobrazovaný takto. Je to tzv. lingam, alebo aby ste to pochopili penis a okolo je, je jóny alebo vagína, čiže to je to, čo indovia pôvodne vyznávali, to najdôležitejšie na roznožovanie, na to, aby sme vôbec my vedeli existovať. indovia majú kamasutru, na druhej strane je to veľmi prúderný národ, kde keď ja som začal chodiť do Indie a dali si prvý hollywoodsky alebo bolivudský herci pusu, tak z toho bolo úplne veľké pozdvíženie. No toto je ten chrám Ganga Talao a vy ako keby ste sa presunuli do Indie. E, ľudia na Mauriciu veria, že e, toto jazero je spojené s Gangou, s matkou riek. Naozaj to úprimne veria, ako ja sa sem modliť a vy vlastne skočíte, ako keby ste boli na inej časti sveta. Je to veľmi zaujímavé. Čiže určite treba navštíviť, zastaviť sa tu v Ganga Talao a pozrieť si, tento hinduistický chrám. Toto je Gangama, má, zároveň tá, máte Hanumanovú sochu a plno opic tam beha. Pozor, aby vám niečo neukradli. Uh, uh, Mirka, Miška a Maťko boli evidentne ovplyvnení touto hinduistickou kultúrou. No a ideme ďalej a mierime hore do uh, pozrieť, aký bol život kolonizátorov kedysi. Uh, žili si musím povedať veľmi dobre v tejto nádhernej, prekrásnej prírode. Dostávame sa na čajové plantáže. Čaj odporúčam s vanilkou, s čím iným. V Indii vanilkový čaj nedostanete, ale tu uh, lepší čaj určite Darjeeling, alebo Ceylon z uh, ďalšieho teda ostrova v Indickom oceáne, Sri do, do Lanky, ale túto ten vanilkový čaj je absolútnou špecialitou. Uh, čiže sme v Bojšeri, a vstupujeme donútra, pozrieme si najprv výrobňu, m, ako sa ten čaj e, fermentuje preto, lebo sa nepredáva zelený čaj, ale fermentovaný čierny čaj, ako ho my voláme. Páčilo sa mi tu, že tie e, pracovničky, keď balili červený čaj, mal takú červenú čiapku, tie červené dvere, keď balila modrý čaj, mala všetko modré na sebe, čiže je to taká tá francúzsky zmysel pre detail to na Mauriciu, určite uvidíte. Takže e, odtiaľto z tejto fabriky vyjdeme hore a putujeme do, do tých e, čajových plantáží a hore vlastne do toho koloniálneho domu, kde sedíme a ochutnávame všetky druhy čajov. E, Ochutná čaj je fajn, ale nie každému to stačí, nie každý si povie, že čaj, čaj je to, čo by ho úplne naplňalo a tak odtiaľto sa pohneme, dáme si teda pivo a vyrážame ochutnať rum. E, práve prídeme do destilárky Šamarel, opäť povinná jazda, ako to v tejto destilárke funguje, ako destilujú ten rúm. Dobre, to je tá ľahšia časť tejto, tejto, cesty, je to tiež taká historická, historická destilérka. tak toto vyzerá, tie stroje vyzerajú, už nefungujú, ale sú funkčné. No a potom nastáva tá ťažšia časť tej prehliadky a to je ochutnávka. Uh, máte, máte vyslovene 10 druhov rumu na a z každého poradne musíte ochutnať od najbelšieho po najtmavší, potom zase prídu ochutnať pomarančové rúmy, vanilkové rumy, čokoládové rumy, neviem aké rúmy. a potom to príde ďalej a ochutnávate, postupne deti musia proste počkať, Dospelí sa výborne bavia a ochutnávame rumy XO, uh, single cast, single barrel rumy, potom už naposi nepamätám, čo to bolo. Každopádne sa nám kúpil košelu, lanovú košelu. Mauricius je známe tým, že má veľmi kvalitné, teda ešte textilné, textilné výrobky. Mauricius bol známy aj ako ostrov a kráľovstvo vtáka Dodo. Reunion bol založený tým, že zobrali nejakých väzňov a vysadili ich na reunióne, a keď ich vysadili, tak potom prišli o pár rokov a zistili, že sa majú veľmi dobre, lebo aj na reunióne bol nejaký takýto vták. Nevolal sa Dodo, ale bol to podobný. Takisto Dodo, keď prišli prvý usadlíci tak tohto veľkého, nelietavého vtáka všetkého zjedli. Takže Dodo už neexistuje, ale môžete si ho kúpiť uh, vo flaške rumovej samozrejme. si predstaviť taká veľká, teda taká veľká sklenená gičová flaška, kde ten Dodo má taký zlatý, zlatý zobák. Či je to veľké gíč, ale podľa mňa takýto no, možno zaujímavý darček z Maurícia. Iný darček je samozrejme vanilka, ktorá, ktorú tu predávajú na letiskách a tiež sa oplatí kúpiť. Práva vanilka je to úplne niečo iné ako vanilka v prášku uh, alebo vanilka uh, v zmrzline. Uh, va, Maurícius je naozaj ako keby okay, botanická záhrada, pre, prekrásny ostrov, strelicie a my sa vracame do toho nášho hotela a všetci sú radi, keď, keď, keď prechádzajú sa tým hotelom. Je tam 6 bazénov, 6 barov. No čiže kým to prejdete a kým si tak poriadne oddychnete, tak to dlho trva Máte tam sieť, kde môžete ležať, alebo máte takéto stoličky, kde môžete úplne že nič nerobiť, popíjať tie koktejly ale ja odporúčam tiež trošku aktivity a výhodou tohto hotelu je, že všetko je v cene. Čiže v cene sú aj tieto katamarany, ktoré si môžete zobrať a vlastne môžete na nich chodiť. Je tam šnorchlovanie, kde vás zoberú na loď a zoberú vás až na rýf, ktorý tam vidíte v pozadí a kde sú naozaj nádherné ryby. Všetko je v cene, dobre, čiže je to veľmi, veľmi milé. Golfové ihrisko už není v cene, bolo, ale tento rok to zrušili, lebo my sme ešte mali v cene, ale vy už nebudete mať, ale máte... Nejaký, máte Uh, máte tam veľmi lac, lacný poplatok. Sú tam dve 18 jankové golfové ihriska. Uh, toto je jamka 17, na ktorej ja by som skončil, lebo začína sa odtiaľ, to musíte kraf, trafiť krížom cez to jazierko na druhú stranu. Uh, som dvakrát skúsil, sa mi nepodarilo. To, toto není pre mňa to ihrisko. Uh, okrem toho, keď vás nebaví hrať golf, nebavia vás už masáže a takéto veci, si môžete zajazdiť na vodných lyžiach, tiež je to v cene. Uh, robia to tak, že vás to naučia. Je to naozaj hoci koho, kto prvýkrát robíte, tak spravia s vami také cviky, potom tam máte lodičku a tá lodička má také to drevo na ľavej strane. Tak aj toho sa viete na chytiť a toho, keď sa chytíte, tak určite na tých lyžiach pôjdete a naučite sa, potom vás vlastne zoberú, zaháknú a môžete na tom chodiť, koľko len chcete. Čiže vodné lyžovanie je ďalšia taká, taká špecialita. No už naša cesta sa Pomaly chydy ku koncu, ale ešte tu mám jeden záber asi reštaurácie, aby ste vedeli, že sa naozaj je veľ, veľmi kvalitne a celý tento zájazd po vanilkových ostrovoch, nemusíte jesť len vanilku alebo rybu v vanilke, aj to, to som tu jedol, ale máte naozaj veľmi výborný výber a keďže na všetkých tých ostrovoch pôvodne boli francúzski kolonizátori, tak tá stráva je naozaj veľkým, obrovským zážitkom. Uh, takže naozaj na tento, tento produkt, čo máme, tak som hrdý, sme prví, čo vlastne sme spravili všetky tieto ostrovy, lebo ľudia chodievajú, bu na Sejšeli chodia a tam sú niektorí, čo... Uh, chcú trekovať, chodiť na, na reunión, tých je veľmi málo, alebo čo zláňujú, nejaký trude fair, tých je veľmi málo a potom sa chodí na Mauritius, ale spojiť to do jednej cesty, tak to sme prví, ktorí sme to spravili a bolo to extrémne úspešné. Niektorí ľudia chcú ísť zopako zopakovať tú istú cestu, ale máme to v ponuke a práve vy budete prví, ktorí to viete, lebo odnes sme to už dali na náš web. Uh, že ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Toto bolo moje premietanie o Vanilkových ostroch. Ďakujem. Keď máte nejaké otázky o Manolkových ostrovoch, alebo